tam trávil mnohokrát veľa času. A v tento deň, priatelia, on sa tam stretol so svojimi učeníkmi a hovorí, že sa ide modliť. A pritom, ako sa modlil, priatelia, tak sa modlil až tak húževnato, až tak napäto, že mu až tiekol pot, ktorý bol doslova kvapky krvi. Počuli ste o tom už niekto? Ježiš sa modlil takým spôsobom, že mu kropaje potu. Doslova to bola krv, ktorá tiekla po jeho čele, po jeho tvári, lebo v takom napätí sa modlil. A viete, za čo sa modlil tento Ježiš, o ktorom hovorím? Ježiš sa modlil, priatelia, za každého jedného z nás. Za teba aj za mňa sa Ježiš tam v Getsemanskej záhrade modlil. A možno si poviete, že ako o tom môžem hovoriť, ako to môžem vedieť, že Ježiš toto urobil. Lebo Ježiš sa v Getsemanskej záhrade modlil takú modlitbu, že on povedal: Otče, ja sa teraz ku tebe modlím, ale modlím sa, aby sa stala nie moja vôľa. Chcem, aby tento kalich bol odňatý odo mňa. Ale nie moja vôľa nech sa stane, ale tvoja, Otče, nech sa stane. A preto, priatelia, ste tu vy a ja a máme možnosť, jedinečnú možnosť byť zachránení na večnosť. Lebo Ježiš povedal: nie moja vôľa, ale tvoja, Otče, nech sa stane. A viete, aká je Božia vôľa? Priatelia, viete, čo Boh chce? A na čom Bohu záleží? Bohu záleží na každom jednom človeku, ktorý sa nachádza tu v Hradci Králové. Aj na vás, priatelia, Bohu záleží. A preto prišiel Boží syn. Preto Boží syn sa stal človekom. Preto sa Ježiš modlil v Getsemanskej záhrade. A potom následne sa stalo ešte niečo ďalšie. Ako sa domodlil, tak prichádzajú Rímania. Rímania ho zajali, viedli ho do väznice, súdili ho a odsúdili ho. Určite ste počuli o tom, že Ponský Pilát ho súdil. Že Ponský Pilát ho uznal vinným. Nie preto, že by si to on myslel, ale preto, že ľudia kričali: odsúď ho, ľudia kričali: ukrižuj ho. A práve ľudia si vybrali, aby Ježiš bol umúčený a ukrižovaný a aby ten, kto bol vinný, bol prepustený. Lebo pred Pilátom stáli dvaja ľudia. Stál tam Ježiš, syn živého Boha, a zároveň tam stál aj Barabáš. A Barabáš je predstaviteľ každého jedného z nás, priatelia. Aj vás. On je predstaviteľ a reprezentant práve vás. A Barabáš bol človek, ktorý bol vrah, a bol to človek, ktorý bol vzbúrenec. Bol to človek, ktorý bol v vzbúre voči Bohu, voči ľuďom, voči systému. A tento človek, priatelia, bol prepustený na slobodu a Ježiš, syn živého Boha, ten, ktorý nebol vinný, bol súdený, bol odsúdený a následne bol zbičovaný a potom bol aj umúčený na kríži. Z lásky ku nám, priatelia. Áno, Ježiš sa mohol modliť. A on sa aj modlil a povedal, že nie je moja vôľa, ale tvoja nech sa stane. Ale mohol povedať aj to, že Otče, prosím ťa, zachráň ma. Ale on to nespravil, lebo on vedel, aká je Otcova vôľa. A Otcova vôľa bola, aby sme každý jeden z nás boli zachránení na večnosť. Boh chce, aby aj vy ste boli, priatelia, zachránení. Boh chce aj vám dať večný život. Aj vám chce odpustiť hriechy. A Ježiš za to už pred 2000 rokmi zaplatil. A to tým spôsobom, že zomrel na kríži. Zomrel na kríži, jeho ruky a jeho nohy boli pribité na kríž. A potom aj zakričal: dokonané je. Vypustil ducha a zomrel. Pretože teba a mňa miloval viac ako svoj vlastný život. A išiel na kríž dobrovoľne. Zomrel, ale priatelia, tam to neskončilo. A to je tá dobrá správa, ktorú pre vás mám. Tá dobrá správa ďalej totiž to pokračuje tak, že Ježiš o 3 dní neskôr bol Ježiš slávne skriesený z mŕtvych. Kameň bol odvalený, zem sa chvela, všetko sa triaslo, skaly pukali. A v ten deň, priatelia, Ježiš bol skriesený z mŕtvych. A dnes, priatelia, je živý a žije na veky. On už nezomiera. A dokonca Biblia hovorí o tom, že Ježiš vystúpil hore do neba. Sadol si po pravici svojho Otca a sedí tam až dodnes. Nikto mu nevezme jeho vládu, nikto mu nevezme jeho moc. On je ten, ktorý má všetku vládu a moc. Lebo on ju získal pred 2000 rokmi na dreve kríža, keď zaplatil za tvoj a za môj život. Lebo on porazil smrť. Smrť ho nezadržala. On porazil Satana.
Satan ho nemohol zadržať. On bol slávne skriesený a dnes žije. A dovol mi, priateľu, aby som ti teraz prečítal niečo o tom, ako vyzerá Ježiš práve teraz. Lebo ľudia si povedia, že Ježiš je ten, ktorý visel na kríži a že zostal na tom kríži. Ale ja mám pre teba tú správu, že to tak nie je. Ježiš na kríži už nie je. On dokonca nie je ani v hrobe. On je vzkriesený a je živý. A Biblia o ňom hovorí taký, aký je. A ja to veľmi rád takto verejne čítam a preto dovolte, aby som to aj teraz prečítal. Budem čítať z Biblie. Budem čítať zo Zjavenia Jána. Apoštol Ján mal zjavenie a bol prenesený v čase a videl Božieho syna, takého, aký je dnes. Taký, aký je práve teraz, priatelia. Takže taký, aký je, vám prečítam práve teraz, práve z Biblie. Je to napísané v Zjavení Jána v 1. kapitole a je to napísané od 15. 14. verša budem čítať. 13, začnem 13. A videl som syna človeka, oblečeného do dlhého rúcha a cez prsia mal prepásaný zlatý pás. Hlavu a vlasy mal biele ako biela vlna, ako sneh a oči ako plamene ohňa. Nohy mal podobné bronzu, rozžeravenému v peci. Jeho hlas bol ako hučanie mnohých vôd. V pravej ruke mal 7 hviezd. Z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola ako keď slnko svieti v plnej sile. Keď som ho uvidel, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa pravicu a povedal, Ježiš povedal, neboj sa, ja som prvý a posledný a živý. Bol som mŕtvý a hľa, žijem na veky vekov a mám kľúče od podsvetia, od smrti a od podsvetia. Amen. Božie slovo hovorí o Ježišovi ako o niekom, kto má kľúče od smrti a podsvetia. Ako o tom, kto zomrel, ale na tretí deň bol skriesený z mŕtvych. A on sám povedal, bol som mŕtvý, ale hľa, teraz žijem a mám kľúče. A kľúče sú symbolom autority. A to znamená, že Boh aj dnes má moc a silu vytrhnúť ťa z moci smrti, má moc odpustiť ti hriechy a má moc uzdraviť každú nemoc v tvojom tele. Lebo on za to zaplatil. A keď on za to zaplatil, je to jeho. Jeho je uzdravenie, jeho je vyslobodenie, jeho je zmena. On má tú moc práve teraz, priatelia. A preto dovolte, aby na záver som sa modlil. Ja sa budem modliť jednu jednoduchú modlitbu. A ak ma počujete, vy sa ju môžete modliť každý jeden spolu so mnou. Kdekoľvek ste. Môžete sa modliť spolu so mnou. Môžete sa modliť tie isté slova, ktoré budem hovoriť ja teraz. Veľmi dôležité je, aby ste túžili, aby Boh do vášho života prišiel. Ja sa budem modliť a vy sa môžete modliť tie isté slova, ktoré budem hovoriť ja teraz, ale veľmi dôležité je tá viera, pevné presvedčenie vo vašom srdci. A ja vám garantujem, že ak sa budete teraz modliť s vierou, váš život sa zmení. Preto, priatelia, aj vy, mladí ľudia, alebo aj vy, ktorí ste tu na týchto stoličkách, sedačkách, alebo na tých lavičkách, všade, kdekoľvek ste, modlite sa spolu so mnou. Jedna modlitba vás preniesie zo smrti do života. Nie som to ja, kto to urobí, je to Ježiš, ktorý vás vytrhne z toho miesta, kde sa nachádzate, z moci smrti a z moci satana a preniesie vás do svojho kráľovstva a váš život už bude úplne iný, ako bol predtým. A Boh to urobí práve teraz. V tomto okamihu, keď sa budete so mnou modliť, ale dôležité je to, aby ste sa modlili svojimi ústami, aby ste verili, aby ste túžili, aby vás Ježiš zachránil. Takže ak chcete sa modliť spolu so mnou, môžete povedať tie isté slova, ktoré sa ja budem teraz modliť na mikrofón. Povedzte spolu so mnou presne toto isté. Povedzte, drahý Ježiš, ja verím, že si Boží syn. Ja verím, že si zomrel na kríži namiesto mňa. Ja verím, že si vstal z mŕtvych a že žiješ. Ja ťa prosím, drahý Ježiš, odpusť mi každý jeden hriech, ktorý som spravil. Prosím ťa, odpusť mi. Zmeň môj život. Zachráň ma. Otváram ti celé svoje srdce a pozývam ťa do môjho života. Staň sa môjim pánom a môjim záchrancom. Ja ti odovzdávam úplne celý svoj život a vyznávam, že ja patrím tebe a ty patríš mne. Ďakujem ti, že si ma vypočul a že už teraz
meníš môj život. V mene Ježíš. Amen. Amen, amen. Ak ste sa modlili spolu so mnou, ja vám gratulujem. Biblia hovorí, že ste prešli zo smrti do života. Ak ste sa modlili túto modlitbu prvýkrát, pozývam vás sem do tohto stanu po mojej ľavej strane. Budeme veľmi radi, keď tam prídete a môžeme sa s vami zoznámiť. Máme pre vás aj nejaký darček. Kľudne príďte, budeme veľmi radi. A každopádne budeme ďalej pokračovať, ale predtým, než budeme pokračovať, dovoľte, aby som sa ešte pomodlil. Ja sa teraz budem modliť za uzdravenie. Ak tu sú ľudia, ktorí majú zdravotné problémy, Biblia hovorí o tom, že Ježiš je ten, ktorý zaplatil za našu záchranu, za odpustenie hriechov, ale taktiež Ježiš zaplatil aj za to, aby sme boli zdraví. Lebo Božia vôľa je, aby sme boli zdraví. Preto ja sa budem teraz modliť a vy sa môžete modliť spolu so mnou tým spôsobom, že ak vás bolí nejaká časť vášho tela, ak máte zdravotné problémy, kľudne príďte sem po mojej pravej ruke. Budem veľmi rád, keď sa tam zhromaždíte a budeme sa za vás modliť. Budeme sa modliť tým spôsobom, ako to robil Ježiš. Ježiš sa modlil tak, že položil ruky na človeka a ten človek bol uzdravený. Takže my to robíme dvojako. Ja sa pomodlím teraz na mikrofón, aj za tých ľudí, ktorí sú možno niekde ďalej, a aj za vás, ktorí prídete a ktorí potrebujete uzdravenie, príďte sem pod ten strom ku môjmu kolegovi, ktorý má napísané to reset na tričku, tak ku nemu príďte a potom sa za vás budeme modliť osobne. Ale teraz by som sa ešte pomodlil takto verejne za tých ľudí, ktorí majú zdravotné problémy, možno aj niekde inde. Ak teda máte nejakú bolesť vo svojom tele, položte svoju ruku na to miesto, ktoré vás bolí a ja sa budem modliť, aby sa vás Boh dotkol. Aby prišlo uzdravenie. Nie som ja ten, ktorý uzdravuje, je to Ježiš, ktorý uzdravuje. Ja sa budem modliť a on si použije modlitbu, on si použije naše ruky, on si použije to, čo všetko sa tu odohráva na svoju slávu, aby on bol oslavený. Takže treba uprieť svoju pozornosť na neho, na Ježiša Krista. Áno? Takže ja sa budem teraz modliť, potom budeme hrať a potom sa budeme modliť aj osobne za vás. Dobre? Halelúja. Nebeský Otče, ja ti ďakujem za tú obeť, ktorá bola prinesená. Ja ti ďakujem, drahý Ježiš, že si zobral každý hriech. Ja ti ďakujem aj za to, že si zobral každú bolesť a každé trápenie a že si za to zaplatil, Pane. A keď si to odniesol od nás, my to už nemusíme niesť. Ja ti ďakujem za to vykupiteľské dielo a ďakujem ti aj za autoritu, ktorú si nám dal. Že môžeme reprezentovať teba tu na zemi. A ja sa modlím mocom mene Nazaretského Ježiša, aby teraz mene Ježiš odišla každá bolesť, aby odišlo každé trápenie, každá choroba v tom mocnom mene Ježiša Krista. Ja prikazujem všetkým démonom, ktorí spôsobujú bolesti, ktorí spôsobujú trápenie, ktorí spôsobujú bolesť, aby odišli v mene Ježiš a nech príde uzdravenie, nech príde zmena, nech príde zázrak v tom mocnom mene Ježiša Krista. Prikazujem vám, démoni, choďte preč a už sa viacej nevracajte a buďte uzdravení v tom mocnom mene Ježiš. Nevyliečiteľné problémy, nech odídu a nech príde uzdravenie. Krvný tlak nech sa stabilizuje. Kompletne vnútorné orgány nech sú uzdravené. Bolesti koliet, nôh nech odídu v mene Ježiša, nech príde uzdravenie. Chrbtica nech je uzdravená. Bolesti hlavy nech odídu a nech príde uzdravenie. V tom mocnom mene Ježiš preklínam rakovinové bunky a nech rakovina zmizne, nech príde zázrak, nech príde Božia moc v tom mocnom mene Ježiša Krista. Vyvyšujem krv Kristovu na celom tomto námestí a ďakujem ti, Pane, že robíš zázraky, ďakujem ti, že uzdravuješ, ďakujem ti, Pane, že sa mocne hýbeš a nech je oslávené tvoje sveté meno v tom mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Ak ste mali položenú ruku na svojom tele, tak môžete spolu so mnou povedať Amen. A ja vám garantujem, že Boh sa vášho života dotkol, lebo Ježiš je dobrý, je milujúci, on je ten, ktorý odpúšťa hriechy, on je ten, ktorý uzdravuje každú nemoc. Takže vy môžete zažiť zázrak, bolesť zmizne hneď a uzdravenie prichádza, to vie byť aj proces. Ak potrebujete uzdravenie, príďte sem pod ten stan a my sa môžeme za vás ešte modliť aj osobne, a teda budeme sa modliť aj osobne. Ale teraz odozdám slovo späť našim kolegom, nech hrajú, spievajú a budeme sa potom ďalej modliť a pokračovať. Ďakujem a ideme ďalej.
milosť ti dá. Nech Pán k tebe tvár obráti, svoj pokoj ti dá. Nech Pán ťa žehná a chráni, jeho tvár nech ti svieti, nech milosť ti dá. Nech Pán k tebe tvár obráti, svoj pokoj ti dá. Stále jeho priazeň, všetci tí, čo z teba vzídu, ty a tvoj dom, tvoje deti, tak aj deti tvojich detí. Nech ma stále jeho priazeň, všetci tí, čo z teba vzídu, ty a tvoj dom, tvoje deti, tak aj deti tvojich detí. Nech ma stále jeho priazeň, všetci tí, čo vzídu, ty a tvoj dom, tvoje deti, tak aj deti tvojich detí. Nech máš stále jeho priazeň, všetci tí, čo z teba vzídu, ty a tvoj dom, tvoje deti, tak aj deti tvojich detí. Božia blízkosť, jeho sláva, nech ťa stráži, s tebou kráča, v tvojom vnútri, všade vôkol, s tebou stále bude Boh tvoj. Keď si líhaš a keď stávaš, tam, kde bývaš, tam, kam kráčaš, aj keď žiališ, aj keď jasáš, nech vždy vieš, že Boh je za nás, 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 yeah, yeah. A stále jeho priazeň, všetci tí, čo z teba vzídu, ty a tvoj dom, tvoje deti, tak aj deti tvojich detí. Božia blízkosť, jeho sláva, nech ťa stráži, s tebou kráča, v tvojom vnútri, všade vôkol, s tebou stále bude Boh tvoj. Keď
si líhaš, aj keď stávaš, tam, kde bývaš, tam, kam kráčaš, aj keď žiališ, aj keď jasáš, vždy vieš, že Boh je za nás, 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 Amen, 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 amen. Máš stále jeho priazeň, všetci tí, čo z teba vzídu, ty a tvoj dom, tvoje deti, tak aj deti tvojich detí. Božia blízkosť, jeho sláva, nech ťa stráži, s tebou kráča v tvojom vnútri, všade vôkol, s tebou stále bude Boh tvoj. Keď si líhaš, aj keď stávaš, tam, kde bývaš, tam, kam kráčaš, aj keď žiališ, aj keď jasáš, nech vždy vieš, že Boh je za nás, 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 Amen, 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 amen. Nech Pán ťa žehná a chráni, jeho tvár nech ti svieti, nech milosti dá. Nech Pán k tebe tvár obráti, svoj pokoj ti dá. Si nádherný, si nádherný, vo svítaní zriem vždy tvoju tvár, vo farbách rána tvoje oči spoznávam. Zem táto prebudza sa vo svetle dňa, zrak upieram na nebesa, si nádherný, si nádherný, si nádherný. Mesačná noc, tá tiež tvoju je, a galaxie svietia, planéty sú v pohybe. Úžasnutý a pod záplavou hviezd my vyzdávame s nimi dnes, si nádherný, si nádherný, si nádherný. Hľadíme ako na tvoj vzácny kríž, kde zomrel si za nás a potom stal z mŕtvych Ježíš. Dnes Otcov nebeský trón je
stáme sa za tebou, si nádherný. Si nádherný. Si nádherný. Na prahu večnosti raz budeme stať, tam smrť a ani slzy nám už nenaženú strach. Po svoju nevestu si prídeš ty sám, tam budeme hľadieť na tvoju tvár. Si nádherný. Si nádherný. Si nádherný. Si nádherný. Si nádherný. Si nádherný. Tvoju tvár, si nádherný, Ježiš, si nádherný, si nádherný, hľadím na tvoju tvár, si nádherný, Ježiš, si nádherný, si nádherný, hľadím na tvoju tvár, si nádherný, Ježiš, si nádherný, si nádherný. Hľadím na tvoju tvár, si nádherný, Ježiš, si nádherný, si nádherný. Si nádherný. Prahu večnosti raz budeme stáť, tam smrť a ani slzy nám už nenaženú strach. Po svoju nevestu si prídeš ty sám, tam budeme hľadieť na tvoju tvár. Si nádherný. Haleluja. Jmenuji se Vlasta, jsem z místní církve. Jsme moc rádi, že Harvesti ze Slovenska sem k nám jezdí. Je to úžasná grupa, plná boží slávy a plná boží moci. A věřte tomu, že když oni se modlí za nemocný, tak se opravdu nemocní uzdravují. Máme spoustu svědectví, které bychom mohli říct, ale na to teď není čas. Já vám chci říct jednu věc. Já znám Ježíše takovýho, který pomáhá lidem. Ježíš miluje každého člověka, bez ohledu na barvu kůže, jestli jsi muž nebo žena, jestli jsi mladý nebo starý. Ježíš přišel, aby jsme měli život, aby jsme ho měli v hojnosti. Tak říká Boží slovo v Janovém evangeliu. Je smutný, že tolik lidí míjí Ježíše, že si říká, no nějaký Ježíš, možná ani nevěří, možná si říkají, to jsou nějaké nesmysly. A já vám chci říct, že Ježíš žije, protože před 2000 lety byl v Izraeli ukřižován na kříži a nes tam moje i tvoje hříchy. Byl ukřižován, po 3 dnech byl vzkříšen a žije, sedí teď po pravici Boha v nebi. Tam jsou 2 trůny a přimlouvá se za nás. A přimlouvá se i za tebe. Protože Boží slovo říká, že Bůh nechce, aby nikdo skončil v pekle, v ohnivém jezeře. Bůh miluje každého člověka, ale Bůh přišel a dává ti svobodu. Máš svobodu rozhodnutí. Rozhodnutí jít s Bohem v tomhle životě, anebo jít bez Boha. A já vám chci říct, že já jsem uvěřil před 630 lety. A než jsem uvěřil, tak jsem velice miloval přírodu, les. Když jsem přišel do lesa
tak jsem říkal, to je taková nádhera. To musí mít nějaký tajemství, to není možné, že tohle vzniklo samo od sebe. A tak jsem začal hledat pravdu. A chtěl jsem poznat pravdu, protože byť jsem byl mladý, nevím, jestli takhle uvažují mladí lidi, ale já už tenkrát jsem uvažoval a říkal jsem si, ten život je tak krátkej a tak brzo skončí. A co bude potom? Kam půjdeš? Tak jsem říkal, ne, já chci ve svém životě, než odejdu z tohoto světa, ať už jakýmkoliv způsobem, tak chci poznat pravdu. Chci poznat, co je zatím, až jednou odejdu, až jednou zemřu. A tak jsem začal hledat. Ale bohužel, jak spousta lidí, i v tomhle národě jsem padnul do ezoteriky a okultismu. A chci vám říct, že to je problém, že to je průser. Protože najednou probudíte tajemné síly a nevíte, co dál a nevíte, co s tím. Když mě doma začaly padat skříně, takže jsem málem přišel o život. A když potom, po revoluci, se tady objevily různé skupiny ze světa, různé skupiny hinduistů a buddhistů, a my jsme tenkrát, protože jsem hledal pravdu a myslel jsem si, oni mluvili o lásce, mluvili úžasné věci, jsem říkal, jo, to bude ono. Tak jsme si je tenkrát pozvali do Hradce, tady ta bouda, ta dřevěná bouda vedle střeláku, která už dnes neexistuje, tam jsme si je tenkrát pozvali. Den předtím, než přijeli, tak mě přišel z prezidentské kanceláře dopis, to byl ještě Havel prezidentem, a tam bylo varování. Dejte si pozor na tuhle skupinu. Dejte si pozor, lidi, kteří se proti ním postavili, když zjistili, co je zatím, tak spousta jich zemřela. A nezemřeli tak, že by je někdo zastřelil nebo je zapích. Zemřeli tak, že zemřeli na infarkt. Protože v duchovním světě se dějou různé věci. A duchovní mocnosti se pohybujou. A chci vám říct, že duchovní svět existuje. I ten dobrý a i ten špatný. A tenkrát, když oni sem pak přijeli, já jsem chtěl tu akci zrušit, protože my jsme tady založili tenkrát duchovní společnost Oáza se jmenovala. To jsem ještě bydlel v Mánesově ulici, tady kousek. Tak jsem tam vystoupil a řekl jsem, co nám napsali z prezidentské kanceláře a že to chci zrušit. No a lidi byli říční, ne, to nemůžeš zrušit. Takže se to nezrušilo. Ale já jsem tam veřejně vystoupil a říkám, tohle nechci. Těžký okultismus nechci. A potom, v noci, ten den potom, v noci ve 3 ráno, mě něco zbudilo. A já jsem se podíval a ve okně v ložnici byly dva takový zlý obličeje, takový držky bych řekl. A dívali se na mě a říkali, ty seš ten zavřel. A já jsem se fakt bál. A já jsem se tenkrát zapřel. Já jsem řekl, ne, to já nejsem. A ty držky v tu ránu zmizely. Ale víte, co se stalo? Ve vedlejším vchodě nějaký člověk, který byl slabší povahy, se za sebe vraždil. A druhý den ho tam teď vynášeli. Protože oni přišli zabít mě. Já jsem měl být další na tom seznamu, který byl z prezidentské kanceláře. A tenkrát jsem stál potom u svojí veliké knihovny, kde jsem měl všechny možné ezoterické knihy. Bibli buddhismu, hinduismu. A vlevo se krčila jedna křesťanská kniha, ekumenická Bible. A tenkrát jsem dostal zjevení. Bůh se mi zjevil, neviděl jsem ho, ale najednou jsem prostě věděl, že Bůh je. Dotknul se mého srdce. Já to nedokážu popsat. Prostě v tu chvíli jsem věděl, že Bůh je a že Bůh žije. A že je úžasný, že to je ta nejúžasnější osoba v celém vesmíru. Ale nevěděl jsem, který to je Bůh. Nevěděl jsem, jestli to je Ježíš, Allah, Buddha, nebo Krišna, nebo kdokoliv jiný. Nevěděl jsem. Stál jsem před tou knihovnou a poprvé v životě jsem se modlil. A říkal jsem, Bože, já vím, že seš. A já tě prosím, aby ses mě dal poznat. A když jsem se zadíval na tu ekumenickou Bibli, jedinou křesťanskou knihu, tak jsem říkal, no tady určitě nejseš. Protože když jsem tenkrát šel do kostela, nemám nic proti kostelu. Já jsem tam toho Boha nenašel, já jsem ho tam nepotkal. A přitom netvrdím, že tam není, ale já ho tam prostě nenašel. Tak jsem tenkrát říkal, no tak tady určitě nejseš. Křesťanství je fakt ten největší podvod. Takhle jsem tenkrát smýšlel. Možná takhle smýšlí spousta lidí, když vidí, co se děje na té křesťanské scéně z jedné církve, nechci ji tady jmenovat. Ale tenkrát jsem se tohle pomodlil. Asi za 14 dní přišel můj dobrý kamarád a říká, já jsem se setkal s Kristem, já jsem se setkal s Duchem Svatým.
já ti o tom budu vyprávět. A já jsem říkal, jo, klid, Karle, já tomu nevěřím, to je nějaká blbost. Já ti ukážu, kde je pravda. A díval jsem se do té svý knihovny a říkal jsem si, no křesťanství to fakt není, to musí být někde jinde. Ale říkal jsem, přijď a budeme si o tom povídat. On přišel, celý večer jsme o tom mluvili. Nepřesvědčil mě, ale říkám, než bych vylil tu vaničku s tím dítětem, tak jsem říkal, dobře, sejdeme se ještě jednou. Přišel další večer a znova jsme povídali. A když ten večer končil někdy kolem půlnoci, tak moje víra, že Ježíš Kristus Nazarecký, který za nás zemřel, existuje, byla asi taková, asi centimetrová, jestli se to dá takhle říct. A Karel říká, víš, v Biblii je napsaný, že Bůh říká, zkus mě, zkus, jestli opravdu jsi. Zkus, jestli můžu zasáhnout do tvého života. Zkus, jestli můžu vyřešit tvoje problémy. Zkus, jestli tě můžu uzdravit. A já jsem říkal, dobře, beru to výzvu. Karel říká, já se budu modlit a ty budeš opakovat. Tak jsme se pomodlili, modlitbu spasení, tak jak se tady modlil Michal už přede mnou před chvilkou. Ale já jsem ještě dodal nakonec ty modlitby. Bože, nebo Pane Ježíši tenkrát už, ale jestli zjistím, že tohle je podvod, tak se vracím zpátky do svého života, do svého světského světa. A tím to skončilo. V tu chvíli jsem nic neprožil. Ale pak ubíhaly dny a najednou se začal můj život měnit. Bůh začal jednat v mém životě, začal se projevovat obrovským způsobem. A já vám chci říct jenom několik svědectví. Když mě praskly 12 vředy, to byla naše rodová nemoc, tak já jsem přišel do nemocnice a oni říkali okamžitě na příjem. Pak jsem začal kolabovat, dali mě na jipku a nalili do mě 4,5 litru krve, protože už jsem týden krvácel, nevěděl jsem to. A já věděl, že už Bůh mě tenkrát chránil. A ten doktor říká, chlape, jak to, že ještě žijete? A já věděl, proč žiju, protože Bůh byl se mnou. Byl úžasný, byl nádherný. A než přišel covid, tak znova ke mně Bůh promluvil a řekl, vrať se zpátky do té práce, kde jsi pracoval předtím. Řekl, neslyšel jsem slyšitelný hlas, bylo to v mysli a bylo to silný, bylo to takový dynamický. Já jsem řekl, to se mi něco zdálo. Asi za půl roku znova, vrať se zpátky tam, kde jsi pracoval. A já říkám, tohle je určitě Bůh. A jestli tohle promeškám, tak o něco přijdu. Protože vám chci říct jednu věc. Když najdete ve svém životě, co je Boží vůle pro váš život, pro vaši práci, pro vaši rodinu, pro vaše podnikání, pro vaše zdraví, tak budete žít šťastný život, protože když jdete s Bohem, tak Bůh vás žehná, Bůh vás chrání, Bůh vám pomáhá. Za těch 630 let jsem zažil nesčetně svědectví. Nevím, který mám říkat, nemám mnoho času. Teď si vzpomínám na jedno v tuhle chvíli. Když jsem s manželkou jel po jižní spojce, v tom rychlém pruhu, najednou nákladák před náma prudce zabrzdil. Já jsem zabrzdil taky, zastavil jsem těsně za ním. On měl takovou tu velkou, to byla ta velká bedna. Za mnou ten blázen se bavil se svojí slečnou a nedíval se. Narval to do nás, my jsme jeli pick-upem a ten pick-up strčil po ten nákladák a ten pick-up byl jak harmonika. Jediné, co zůstalo, byla kabina. A když přijeli policajti a vytáhli nás ven, tak nevěřili, je kroutili hlavou. Vy žijete? A my nejenom, že jsme žili, my jsme byli netknutí, já měl akorát rozbitý mobil, ale nám se vůbec nic, ani šrám prostě, auto bylo na maděru, na odpis. A já věděl, že to byl Bůh, kdo nás chránil. Kdyby mě dávali 100 milionů, tak se Kristanec řeknu, to je nejlepší bytost v celém vesmíru. A je tak smutný, že tak málo lidí ho zná. Ale on chce pomoci tobě, i tobě, nejenom mě. On miluje každého člověka a chce, aby každý člověk přišel k němu a dává ti svobodu. A takže znova opakuju. Ježíš Kristus zemřel, vzal na tom kříži i tvoje hříchy, i moje. Ale protože jsme věčné bytosti, to tělo se rozloží. Ale ta duše je věčná. To už dneska i věda dokázala. Když zjistili, že lidi, kteří byli v komatu, nebo kteří zemřeli na stole doktorům, a pak je vzkřísili, že oni cestovali po nemocnici, dívali se, co má doktor v šuplíku, všechno. A pak když se vrátili k vědomí, tak to vyprávěli. My nejsme to tělo. Ta duše je věčná. A je otázka, o tu duši se hraje každého člověka. A rozhoduje se teď ještě, dokud
neodejdeš. A jsi mladý, si říkáš, já mám spoustu času, já si budu ještě užívat. Ale ty nevíš, že jsi nějaký blázen, na silnici to do tebe zítra nerve. Ty nemusíš udělat tu chybu, on ji třeba udělá. Ty můžeš zemřít. A když zemřeš bez Boha, pochybuju, že půjdeš do nebe. Protože Bůh je tak svatý a tak úžasný a tak nádherný, že člověk i být s jediným hříchem do nebe nemůže. To prostě nejde. To je veliký plus a každý hřích je mínus. Takže, jestli můžu, já bych ještě jednou, protože pro mě je Bůh reálný, můžu vykládat další půl hodinu, další svědectví, jakýkoliv, o práci, o tom, ale nemám na to čas. Ale já chci ještě říct jednu věc. Jestli teď někdo skrze to byl dotknutý a chceš Boha zkusit, máš svobodu. Bůh ti dává svobodu, můžeš od něj kdykoliv odejít. Řekneš, ne Bože, já s tebou nechci. Jsi úžasný, já si to udělám po svým. Ďábel ti tu svobodu nedá. Když budeš pít alkohol, brát drogy, cokoliv, je i závislost na práci. Jsou různé závislosti. A ďábel tě z nich těžko pouští. Bůh ti dává svobodu vždycky. Tak pojď ho zkusit. Pojď se mnou modlit. Já se budu modlit, opakuj po mně. Nemusíš to křičet na celý náměstí, stačí to říkat tiše, polohlasně, nebo jenom v mysli. Bůh nás zná líp, než se známe my sami. Tomu věz. Takže pojďme ho zkusit, kdo ještě nevěří, kdo jste nevydali svůj život. A kdo máte aspoň tu centimetrovou víru, kterou jsem měl já před 630 lety. Pojďme, já se budu modlit. Pojďte ho zkusit a pak uvidíte. Pane Ježíši, já věřím, že jsi žil na této zemi před 2000 lety a že jsi na tom kříži zemřel i za mě. Že jsi tam vzal každý můj hřích, všechno prokletí, každou nemoc, každou slabost, každý pohanění, každý odmítnutí, každý trápení, každý stres, všechno to zlý, co je v tomhle padlém světě, Ježíš vzal na tom kříži na sebe. Je tak smutný, že si to lidi neuvědomují. Takže, Pane Ježíši, já ti vyznávám všechny svoje hříchy, vědomí i nevědomí. Prosím tě, odpusť mě. A přijmi mě do Božího království a veď můj život. Veď ho tak, jak ty chceš. A ukaž mi svoji vůli. Ve jménu Ježíše. Amen. A jestli jsi tomu věřil, jestli jsi to řekl ze srdce a ve víře, tak se to teď stalo. Byť jsi nic nemusel prožít. Ale pokud jsi to opravdu udělal, tak Bůh začne pracovat ve tvém životě. A já ti chci říct jednu věc ještě, že když člověk se znovu zrodí do Božího království, měl by si najít nějakou církev, živou církev, ne nějakou mrtvou, zamrzlou, živou církev. Můžeš žít i bez církve, ale to nedáš, protože ďábel je všude kolem nás a temnota se snaží požrat. Písmu je napsaný, že ďábel chodí a hledá, koho by sežral. Ale Ježíš tě miluje, pokud jsi mu dal svůj život, tak on tě bude chránit a bude ti pomáhat. Hledej živou církev. Já věřím, že my jsme jedna z nich, ale máš svobodu? Máš svobodu. My se scházíme ve čtvrtek 18:30 v Habermanové ulici, máme modlitebnu, anebo v neděli v 10:30 na tom samém místě. Přijď, budeme se modlit a já věřím, že Bůh bude řešit tvoje problémy i tvoje věci. Protože miluje každého člověka. A Ježíš říká, já jsem přišel, aby lidi měli život a měli ho v hojnosti. Já jsem nepřišel svět odsoudit, ale zachránit. Je to na nás, je to i na tobě. Tak ho zkus. Ve jménu Ježíše. Amen. Toto je město chvály. Tu Bohu úctu vzdám, kde jméno Ježíš vzývá. Tam
tam všetko zlé sa vzdá. Práve tu náš Boh lieči. Povstáva viera v nás. Pred tebou vnútro stíši. Posledné slovo máš. Tak spievaj, poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Ja vierou odovzdám všetko k nohám Pána. Odovzdám všetko v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Vzkriesenia moc má dvíha. Tvoja krv prúdi mnou. Ježiš si kráľa víťaz. Nad tvou aj nad smrťou. Tak spievaj, poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Ja vierou odovzdám všetko k nohám Pána. Odovzdám všetko v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Tak spievaj, poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Ja vierou odovzdám všetko k nohám Pána. Odovzdám všetko v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Verím, že konáš práve, smiem počuť tvoj hlas stále. Verím, že dobre dávaš mi z tvojich rúk. Ku nebu svoj zrak dvíha, môj Boh, ja tvoj plán príjmam. Verím, že dobre dávaš mi z tvojich rúk. Verím, že konáš práve, smiem počuť tvoj hlas stále. Verím, že dobre dávaš mi z tvojich rúk. Ku nebu svoj zrak dvíha, môj Boh, ja tvoj plán príjmam. Verím, že dobre dávaš mi z tvojich rúk. Poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Ja vierou odovzdám všetko k nohám Pána. Odovzdám všetko v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Tak spievaj, poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Ja vierou odovzdám všetko k nohám Pána. Odovzdám všetko v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Verím, že konáš práve, smiem počuť tvoj hlas stále. Verím, že dobre dávaš mi z tvojich rúk. Ku nebu svoj zrak dvíham, môj Boh, ja tvoj plán príjmam. Verím, že dobre dávaš mi z tvojich rúk. Verím, že konáš práve, smiem počuť tvoj hlas stále. Verím, že dobre dávaš mi z tvojich rúk. Ku nebu svoj zrak dvíham, môj Boh, ja tvoj plán príjmam. Verím, že dobre dávaš mi z tvojich rúk. Poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Poď a vstaň, oživ v mene Ježiš. Toto je miesto zázrakov. Ja vierou odovzdám všetko k nohám Pána. Odovzdám všetko
Láskavenie Ježiš, toto je miesto zázrakov. Toto je miesto chvály. Tu Bohu úctu vzdám, kde meno Ježiš vzýva. Tam všetko zlé sa vzdá. Amen. Lebo on je Boh zázrakov, živý, svätý Boh. Sláva ti, Ježiš. Sláva ti, Pane. Svoj trón si v sláve mal, na smrť si šiel, sám seba si nám dal. Syn jediný, čistý a nevinný, niesol si kríž, bremeno našich vín. Všetku vládu, moc, každé víťazstvo ty máš. Všetku vládu, moc, každé víťazstvo ty máš. Pán náš, hoden si úcty a slávy, hoden si našich chvál, víťaz a král. Ježiš, úžasný v moci si stále, úžasné meno ty máš, víťaz a král. Pán náš, hoden si úcty a slávy, hoden si našich chvál, víťaz a král. Ježiš, úžasný v moci si stále, úžasné meno ty máš, víťaz a král. Máš v rukách moc, hlásajúc Otcov plán. Posielaš nás byť svetlom v temnotách. Všetku slávu, moc, každé víťazstvo ty máš. Všetku vládu, každé víťazstvo ty máš. Pán náš, hoden si úcty a slávy, hoden si našich chvál, víťaz a král. Ježiš, úžasný v moci si stále, úžasné meno ty máš, víťaz a král. Pán náš, hoden si úcty a slávy, hoden si našich chvál, víťaz a král. Ježiš, úžasný v moci si stále, úžasné meno ty máš, víťaz a král. Zvíťazíme v ňom,
krvou baránkovou, slovom svedectva, ktoré máme, zvíťazí každý v ňom. Zvíťazíme v ňom, krvou baránkovou, slovom svedectva, ktoré máme, zvíťazí každý v ňom. Zvíťazíme v ňom, krvou baránkovou, slovom svedectva, ktoré máme, zvíťazí každý v ňom. Pán náš, hoden si úcty a slávy, hoden si našich chvál, víťaz a král. Ježiš, úžasný v moci si stále, úžasné meno ty máš, víťaz a král. Amen. On je víťaz a král. Halleluja. Raz, dva. Potles poprosím pre túto kapelu, sú úžasní. Áno, ďakujeme. Príjemný, slnečný, ale ničím nerušený deň prajem. Moje meno je Rado a ja som dnes tu na tomto mieste. Áno, dobre počujete, som Slovák, som zo Slovenska, ale paradoxne pred niekoľkými rokmi, viac ako 20 rokov je to, čo to bratia Češi urobili to isté mne. Bratia z Čech prišli na Slovensko, aby hovorili dobrú správu Slovákom, aby Slováci poznali Boha. A teraz tu stojím ja Slovák, hovorím v Česku k Čechom a istým spôsobom vám to vraciam. Áno, je dobré spoznať Boha, ale predtým, ako vám o ňom poviem vám, čo Boh urobil v mojom živote. Tak práve na tej spomínanej akcii, na ktorej som bol, kde bratia Češi prišli do môjho mesta rodného na strednom Slovensku, ja som zo Zvolena, a postavili tam veľký modrý stán s podobnou aparatúrou, kde ja som s mojimi priateľmi prišiel a započúval som sa vlastne do toho, čo sa tam deje, o čom hovoria. A priznám sa, ja som s tým veľmi nesúhlasil, mne sa to veľmi nepáčilo, lebo ja som poznal kresťanstvo od mojej starej mamy z kostola, ale nevedel som si vysvetliť, kto sú títo ľudia, prečo tak o tom hovoria a že kto sú, čo sú a čo tým vlastne sledujú. No a keď som sa započúval, tak priznám sa, že som dosť začal rebelovať a chcel som im tú akciu nejako prekaziť. No až si ma všimli tam nejakí tí ľudia, tí kresťania, prišli za mnou a jeden z nich ma tak skľudnil a povedal: priateľu, prepáč, my tu máme evangelizačnú akciu, ale tvoje správanie nám to dosť ruší, kazí, že prosím ťa, že by si sa trochu upokojil. A ja som im akože tak drzol, že čo vy tu rozprávate tieto veci ľuďom, to takto nie je, ja akože iné veci poznám od starej mamy a tak. No a on sa ma spýtal, ten človek, že či teda ja verím v Boha. No počkať, teraz touto otázkou ma dosť ako tak zaklincoval, lebo ja som vedel, že nejak niečo je, ale som nevedel, ako je to tam hore usporiadané, nevedel som nič vlastne o Bohu, iba som nejak veril, že je, ale hneď som ho zavrátil otázkami, že prečo, keď teda Boh je tak dobrý a existuje, tak prečo sú problémy vo svete? Prečo sú vojny, prečo trpia ľudia, prečo sú choré deti a podobné veci. A on mi hovorí: vidím, že si odvážny, ale išiel si k Bohu zlým spôsobom. Tak som si pomyslel, čo to je nejaký spôsob, ako ísť k Bohu. A on mi hovorí, povedal mi o Ježišovi. Povedal mi, že za mňa zomrel Boží syn Ježiš Kristus, že na tretí deň vstal z mŕtvych a že žije a že môžem na ňoho zavolať. Viete, mňa sa veľmi dotklo to, že povedal: Ježiš žije. Keby nevstal, tak komu idem volať, na čo idem volať, ku komu, čo chcem dodržiavať, podľa čoho chcem žiť. Ježiš vstal z mŕtvych a žije, môže ťa počuť. Tomuto som ja uveril, že ma Ježiš môže počuť, preto som súhlasil s istou výzvou, ktorú mi dal ten človek. A ten človek povedal: poď zavoláme spolu na Ježiša. Viete, ja som nevedel, čo si mám pod tým predstaviť, ale súhlasil som. A ten človek sa modlil jednu modlitbu a ja som hovoril po ňom, povedal: Svätý Bože, ja celým srdcom verím, že Ty existuješ a verím tomu, že si poslal svojho syna Ježiša, aby zomrel na kríži za moje hriechy, za môj spôsob života. Teraz ťa prosím, drahý Ježiš, verím, že si vstal z mŕtvych a žiješ, prosím ťa, aby si mi odpustil moje hriechy, ja ťa prijímam ako Pána a Spasiteľa. Tu sa iba pozastavím a poviem, že som prišiel do toho stanu, aby som im to tam zrušil. Poriadne ma štvali tým, čo som počul. Ale potom, ako som zavolal na Ježiša,
ktorý vstal z mŕtvych a žije, tak ten Ježiš sa ma dotkol tam na tom mieste. Toho rebela, ktorý to tam chcel zrušiť. Ľudia, ja som vyšiel von z toho stanu, ešte predtým som tam padol na zem medzi toľkými ľuďmi, bolo mi úplne jedno, čo si myslia, bol som veľmi dotknutý, cítil som veľké teplo, proste ľútosť, neviem opísať všetky tie emócie, ale bolo to silné. Vyšiel som von na tú stavbu, kde sme predtým boli s kamarátmi a rozmýšľal som nad životom. Môj život sa od tej doby nie zlepšil, ale zhoršil. A viete prečo? Nie preto, že by Boh nebol schopný splniť to, čo zasľubuje vo svojom slove, ale ja som nebol ochotný ho nejak nasledovať. Nebol som ochotný zanechať hriech. Ja som ani nevedel o tom, že mám zanechať hriech, alebo že mám nejaké hriechy. Nejak mi toto ušlo. Ja som len vedel, že Boh je a zažil som dotyk. A od tej chvíle sa mi diali veľmi zvláštne veci. Jednu iba vypichnem, ktorá dosť masívne ovplyvnila môj život a to bolo, že ja som sa jedného krásneho dňa stal závislým na automatoch. Áno, bol som gambler. Niekde je taká diagnóza, že patologický hráč. Človek, ktorý už nemá pod kontrolou vôbec to chcenie, ale robí všetko možné, preto okradne blízkych, každého podvede, oklame, len preto, aby ukojil svoju hráčskú vášeň. To som bol ja. A plus iné veci sa nabalili do môjho života. Až jedného dňa, keď som začal o všetko prichádzať, o rodinu, o priateľov, o prácu, o pokoj v duši, o všetky veci, tak som sa zbedačený z toho života vrátil do rodičovského domu, kde som sa vrátil, teda, viete, ktorý otec je šťastný z toho, keď sa jeho syn vráti 30-ročný domov, aby ho mal zase na krku. Tak takto sa asi môj otec stváril, keď som prišiel domov. No ale nevyhodil ma, prijali ma, ale ja som jedného večera, keď som spracovával celý ten môj život dovtedajší, ja som nechcel už žiť to, čo som žil predtým. Lebo bolo toho dosť, bolo to ťažké a ja som sa rozhodol, že svoj život ukončím takým spôsobom. My sme bývali na 8. poschodí v paneláku a ja som si sadol na parapetnú dosku na 8. poschodí a rozmýšľal som, že skočím. Viete, ja som sa ale bál zomrieť. Nechcel som žiť to, čo som žil, ale bál som sa, kam by som sa dostal. Vtedy mi dopínalo, že je niečo po smrti, je peklo, nebo, ako by som ja skončil. A vtedy som si spomenul na tú modlitbu, ktorú som sa modlil s tým kresťanom v tom stane. Keď som povedal, Pane Ježišu, verím v Teba, odpusti mi moje hriechy, staň sa mojím pánom. Toto mi prišlo na um. Tak ja som, ľudia z celej sily, na celé sídlisko, okolo 2. 3. nad ránom, začal vrieskať, Bože, zachráň ma, pomôž mi, ja nechcem zomrieť. Toto som kričal na sídlisko v noci. A po tomto výkriku v mojej izbe nastala veľmi zvláštna taká prítomnosť. Ako keby tam niekto bol. Ale keď som sa otočil, nikoho som nevidel. A tá prítomnosť tak silnela, ako keby vo vzduchu bolo niečo hmatateľné, ale nevidel som nič. A proste som sa zviezol na podlahu v izbe, moje telo zostalo ako paralizované, ľahol som na zem a úplne som si uvedomoval, že som vo svojej izbe, ale zároveň som sa ocitol niekde, kde už nebol nábytok v mojej izbe, neboli steny okolo mňa, ale okolo mňa bolo nádherné biele svetlo. Po chvíli som zbadal pred sebou osobu, takú siluetu zo svetla. Celá žiarila, možno tak ďaleko, ako je ten červený stan. Nepočul som, že by mi niečo povedal, nejakú inštrukciu, že mám urobiť to alebo hento, ale on niečo so mnou robil. Mal som dojem, že tam patrím, že som doma, že zrazu tá depka, všetka tá ťažoba, čo som zažíval, všetky tie zlé veci boli preč. Potom to celé zhaslo, ja som znova precitol doma v izbe. A ja som, ľudia vedel, že som iný. Ako som spomínal, že som bol patologický hráč, že som hrával automaty, nevedel som sa z toho dostať, tak po tomto zážitku už nikdy som sa nedotkol automatu. Aj som pri ňom stál, ale jednoducho nemal som tú potrebu. Neskôr, keď som začal čítať Bibliu, som našiel slovo, ktoré je napísané v Biblii a to slovo hovorí: koho syn vyslobodí, ten bude v skutku slobodný. Možno ešte zrozumiteľnejšie, keby som to povedal, a jasnejšie by to znelo asi. Ten človek, ktorého Ježiš Kristus, Syn Boží, vyslobodí, tak ten človek bude skutočne slobodný. Či je to závislosť, či je to akákoľvek iná vec, ktorá človeka sužuje.
No a dnes, keď odtedy teda vlastne sa môj život zmenil, lebo spoznal som Boha, začal som ho poznávať, hľadať o jeho slove, ale jednu vec chcem ešte veľmi zdôraziť, lebo ako tu chodíme po tomto námestí, ja som sa rozprával s viacerými ľuďmi, s mladými ľuďmi a niektorí to tiež tak berú, hej, že Boh je nejaký Ježiš, niečo a to je celé, žijú si svoje, hej. A keď som sa s tými ľuďmi rozprával o tom, tak som sa spýtal, že a viete, čo pre vás Ježiš urobil? No, nejak zomrel za naše hriechy, alebo za niekoho, dobrý človek bol a podobné veci. A tak som sa ich spýtal a spýtam sa to zároveň aj takto na mikrofón. Ak by ste sa stali účastníkmi nejakej dopravnej nehody, nech sa nestane, ale keby sa to stalo a auto by horelo a príde úplne cudzí človek a vyťahne vás z toho horiaceho auta, vy ste bezvedomí, zavolá záchranku a dopravia vás do nemocnice, tam sa zotavíte, ste živí, zdraví, čo by ste urobili ako prvú vec? Čo by som, no ako sa poďakuješ, keď nevieš, kto to je? Áno, ja by som toho človeka hľadal. Ja by som sa spýtal, kto to bol ten, kto mi zachránil život? Kto to bol ten, kto ma vytiahol z toho auta? A keby som ho nejak našiel, tak mu potrasiem rukou, vystiskam ho a veľmi by som mu bol vďačný. Priatelia, toto pre nás urobil Ježiš Kristus, Syn Boží. Pre každého jedného z nás. A ako to spravil? Viete, Biblia hovorí, že každý človek je hriešný. Keby som sa spýtal kohokoľvek na tomto námestí, a keď sa to aj pýtam ľudí, tak všetci povedia, áno, všetci sme hriešní, ani jeden není spravodlivý. Áno, to Biblia hovorí, že nie je spravodlivého ani jedného jediného. Božie slovo hovorí, že si všetci zaslúžia trest za svoje hriechy. Tak ako potom môže byť niekto spasený, keď všetci majú problém? Lebo Božie slovo hovorí, že odplatou za hriech je trest. To znamená, ak niekto hreší, tak je spravodlivé, aby zlý hriech bol potrestaný. Ako potom niekto môže ísť do neba? A práve tu je tá odpoveď na otázku, ktorú som kládol tým ľuďom. To, čo urobil Boh Otec, že poslal ako riešenie tvojho hriechu, na zem poslal svojho syna Ježiša Krista. Človeka, ktorý nikdy nezhrešil, ani raz. Tento Ježiš zomrel za tvoje hriechy, bol potrestaný, vyniesol na kríž všetky tvoje hriechy, aj moje. Hriechy celého ľudstva boli vložené na Krista na kríži. Ježiš zomrel. Zobral celý trest za tvoj a môj život. On sám nikdy nezhrešil. Preto na tretí deň bol slávne vzkriesený z mŕtvych. A dnes Ježiš žije. Ježiš je živý. Preto môžeš na ňo zavolať. Tak ako som to urobil ja. Ako ktokoľvek na ňo volal, Ježiš sa mu ozval. Mne sa ozval, zmenil môj život. Môže každý na Ježiša zavolať dnes, lebo stále je čas, kedy to môžeš urobiť. Ježiš hovorí, ak niekto prichádza ku mne, tak ja ho nevyženiem von. To sú Ježišove slova. On nevyženie človeka von, keď prídeš za ním a povieš mu, Ježiš, som hriešný, neviem sa zachrániť sám, ale verím tomu, čo si urobil. A tvoja odpoveď bude ďakujem. Preto ťa chcem vyzvať z tohto miesta. Ak máš ten dojem, alebo nevieš sám, ako by si skončil, keby dnes alebo zajtra vyhasol tvoj život. Želám ti dobrý a dlhý život, ale raz určite skončí. Život každého človeka. Ale keď sa to raz stane, tak je potrebné, aby si mal odpustené, aby si šiel do neba. A toto Ježiš urobil. Ak teda veríš vo svojom srdci, že Boh existuje, lebo ja som to zažil, moji priatelia zažili tiež, že Boh existuje. Veríš tej správe, že Ježiš je Boží syn a že zomrel za naše hriechy a vstal z mŕtvych. Dnes žije, on sa znova vráti, tak poď, vyzývam ťa tak, ako vyzvali mňa, poď so mnou zavolať na Ježiša. Budeme na ňo volať v jednej modlitbe, je úplne ľahká. Ja to môžem skúsiť aj česky, aby to bolo také dobré. Už som sa modlil dneska česky, takže ja vás vyzývam, poďme spolu zavolať na Ježiša a uvidíte, že sa ozve. Život človeka sa zmení, tak ako môj, tak každého jedného. Povedzte so mnou, Svatý Bože, ja dnes pricházím k Tobie a celým svým srdcem věřím, že jestvuješ. Věřím, Otče, že si poslal svého syna, Pána Ježíše, aby zemřel na kříži za moje hříchy. Věřím, že Ježíš stal z mŕtvych a dnes žije a znovu se vrátí. Proto přicházím k Tobě, Pane Ježíši, a přiznávám,
že jsem hříšný člověk. Nedovedu se zachránit sám, ale věřím, že ty si vzal na sebe všechny mé hříchy. Proto tě prosím, odpust mi všechno, co jsem udělal, všechno zlé. Já tě dnes přijímám do svého života jako svého pána a svého zachránce. Pane Ježíši, dej se mi poznat a změň můj život. Ve jménu Ježíš. Amen. Gratulujem vám. Bože slovo hovorí, že v nebi je obrovská radosť, keď jeden hriešník sa odvrátil od svojej zlej cesty a príjme Ježíša. A ak ste tu takí ľudia, ktorí ste to urobili prvýkrát, tak ako aj Michal hovoril, môžete prísť tuto do toho stanu po mojej ľavej ruke a môžeme sa modliť za vaše životy, aby Boh prevzal úplnú kontrolu, aby my sa môžeme modliť za vás, aby sa situácie zmenili. Ďakujem, že ste si ma vypočuli, budeme pokračovať ďalej v hudbe a ešte vám prajem príjemný a taký trošku chladnejší deň. Priatelia, niečo úžasné, čo Boh robí a úplne to nadväzuje na to, čo teraz budeme spievať a ja vám poviem teraz refrén, že som tvoj chrám, ty sa stal chrámom živého Boha, ak si sa modlil modlitbu celým srdcom, tak vec, že si chrámom živého Boha a volaj na Boha, príď môj Pán, celým vnútrom ťa hľadám, tak poďme spolu vyznávať v tejto chvále, v tejto piesni túto úžasnú vec. Stánek, víš, tam je stín zbytečný. Nebo dáme tady ty stoličky. Moje srdce máš, môj Pán, tvojej vôli priestor dám. Dobrý. Chcem zrak tebe obrátiť, tu z úctou ťa čakám, ty túžiš prísť. Som tvoj chrám, príď môj Pán, celým vnútrom ťa hľadám. Ježiš, som tvoj chrám, príď môj Pán, tvoju blízkosť si žiadam. Život môj už máš ty sám. Tvojim plánom priestor dám. Svätá zem, svätý Boh, hovor chcem počúvať. Prichádza nebies král, som tvoj chrám, príď môj Pán, celým vnútrom ťa hľadám. Ježiš, som tvoj chrám, príď môj Pán, tvoju blízkosť si žiadam. Som tvoj chrám, príď môj Pán, celým vnútrom ťa hľadám. Ježiš, som tvoj chrám, príď môj Pán, tvoju blízkosť si žiadam. Ty si svätý a ja navždy už celý som tvoj. Ty si svätý a ja navždy už celý som tvoj. Ty si svätý a ja navždy už celý som tvoj. Ty si svätý a ja navždy už celý som tvoj. Ty si svätý a ja navždy už celý som tvoj. Ty si svätý a ja navždy už celý som tvoj. Ty si svätý a ja navždy už celý som
tvoj Pán, celým vnútrom ťa hľadám. Ježiš, som tvoj chrám, príď môj Pán, tvoju blízkosť si žiadam. Som tvoj chrám, príď môj Pán, celým vnútrom ťa hľadám. Ježiš, som tvoj chrám, príď môj Pán, tvoju blízkosť si žiadam. Ty si Boh v našom meste, Ty si král týchto ľudí, Ty si Pán našej vlasti, Ty si Ježiš. Ty si Boh v našom meste, Ty si král týchto ľudí, Ty si Pán tejto vlasti, Ty si Boh v našom meste, Ty si král týchto ľudí, Ty si Pán našej vlasti, Ty si Boh v našom meste, Ty si král týchto ľudí, Ty si Pán našej vlasti, Ty si nie je nik ako Ty. Našich mestách Božie veci povstanú, Božie veci povstanú v našich mestách. Veľké veci povstanú, veľké veci povstanú v našich mestách. Poďte spolu s nami. Božie veci povstanú, Božie veci povstanú v našich mestách. Veľké, veľké veci povstanú, veľké veci povstanú v našich mestách. Božie veci povstanú, Božie veci povstanú v nás. Nie je nik ako Ty, Ježiš. Nie je nik ako Ty. Nie je nik ako Ty, Ježiš. Nie je nik. A poďme spolu všetci. Veľké veci povstanú. Veľké veci povstanú. Veľké veci povstanú v našich mestách. Božie veci povstanú, Božie veci povstanú v našich mestách. Veľké veci povstanú.
vstať. Božie veci povstanú, Božie veci povstanú nás. Sláva ti, Ježiš. Tak ahoj, já zdravím Hradec Králové a chtěl bych vás přivítat na této úžasné akci, kde nám pomáhá Harvest Grace, jsou ze Slovenska. My pocházíme z církve Víry Milost v Hradci Králové a já bych se chtěl s vámi podělit o svědectví, jak mého života se dotkla jedna úžasná osoba, která umí měnit lidské životy, a to je Pán Ježíš Kristus. Já jsem se narodil jsem se s takovou specifickou nemocí, která se nazývá dětská mozková obrna. A to není zrovna dvakrát lehký případ, protože při této nemoci jste odkázáni na asistenční pomoc nebo prostě na pomoc někoho blízkého, sami nic neuděláte. A můj přítel Ježíš Kristus přišel do mého života tím stylem, že zasáhl v této situaci, když prostě mi doktoři nedávali žádnou šanci na přežití, tak on vedl doktory k tomu, aby zjistili, co mi je, a mohli mě operovat. Operovali mě a díky Boží ruce tu teď před vámi stojím, nejsem na vozíku, ale mluvím k vám a můžu teďka prostě skákat, radovat se a běhat. A chci říct ještě jedno svědectví, to bylo to prvé, jak Bůh zasáhl do mého života, že mě uzdravil. A druhé svědectví je to, že když jsem procházel pubertou, tak já pocházím z věřící rodiny a chodil jsem do církve. Ale vůbec mi to nic neříkalo. Vůbec mi nic neříkal Ježíš. Vůbec to ke mně nějak nemluvilo. Chodil jsem tam jen proto, že prostě moji rodiče řekli, jdeme tam, ty tam jdeš taky. No a když jste prostě jejich dítě, tak není moc nějaká šance jako odmlouvat, ne, nejdu tam. Jo? Potom je jinak raz, dva, levá, pravá a jdeš. No. A tak jsem prostě chodil do církve, ale nic mi to neříkalo. A v 17 letech jsem odpadl do světa. Odpadl jsem od víry, nechodil jsem do církve, ale chodil jsem si po vlastních cestách. A zažíval jsem? Myslel jsem, že jsem v pohodě, ale v pohodě jsem vůbec nebyl. Proč? Byl jsem naštvaný, že nemám místo, že nevím, proč vůbec existuju. Nebyl žádný smysl mého bytí, prostě, když to tak řeknu. Nevěděl jsem, proč jsem tu, dokud do mého života nepřišel znovu Pán Ježíš Kristus. Ale tentokrát to bylo trošičku jiné. V tom, že tehda mě Pán Ježíš Kristus zachránil, když jsem byl malé dítě, které se teprve narodilo svým rodičům, tak mě zachránil z odporné nemoci a díky tomu jsem zdravý. Ale teďka zasáhl do mého života tak, že se dotkl mého srdce, proměnil můj život a já jsem mu uvěřil a řekl jsem, ano, Pane, tady jsem, tady mě máš, tak si mě použij. A může si použít kohokoliv z vás, pokud ho přijmeš do svého života tím stylem, že on klepe na tvoje dveře, na dveře tvého srdce a chce prostě, aby ty si mu ty dveře otevřel. Je to na tobě, protože jedna část je to, co udělá Ježíš, že přijde do tvého života, ale druhá část je na každém jednom z nás, jestli my mu ty dveře otevřeme. Já jsem mu ty dveře otevřel a on mi dal takový oheň. Je to síla. Nedokáže to člověk úplně vysvětlit vlastními slovy, ale prostě to cítí, že je něco jinak, že prostě jisté věci se změnily. A na mě bylo, abych ten oheň uchopil, aby jsem prostě s tím něco dělal a začal jsem jednat. A tak jsem začal jednat a navrátil jsem se do církve, když mi bylo 24 let. A teďka je mi 27, je to 3 roky a za nic na světě bych nevyměnil vztah s Ježíšem Kristem. Můžeme procházet různýma úskalíma, však já to znám, prostě čím si může člověk vším různě procházet. Můj život taky nebyl med, taky jsem měl svoje úskalí, padl jsem do různých hříchů, jo, nemám čistý štít, ale díky Ježíši Kristu ho teďka mám, protože jsem na něj volal a poprosil jsem ho, aby mi odpustil hříchy a přišel do mého života a změnil mi můj život. Takže, jestli chceš, tak se teďka budu modlit krátkou modlitbu víry
a ty můžeš klidně se mnou a víš, co se potom stane? Začne změna v tvém životě a začnou úplně nové věci, protože do tvého života přijde Pán Ježíš Kristus, který ti daruje milost za milostí, věčný život a vítězství nad smrtí, což obsahuje, víte, co obsahuje vítězství nad smrtí? Vítězství nad každým strachem, nad každou fobií, nad každým neduhem prostě, nad každou nemocí, nad každou kledbou. Už jste to tady slyšeli několikrát, prostě Ježíš to vynesl na dřevo kříže. Takže já se teďka s dovolením pomodlím a jestli chcete, můžete se tu modlit se mnou. Drahý Ježíš, já tě prosím, vstup do mého života. Přijímám tě do svého života a prosím tě, odpust mi každý můj hřích. Já tě potřebuji, změň můj život. Amen. A takováhle krátká modlitba úplně stačí k tomu, aby se tvůj život změnil a začne se měnit rapidně, rychlým způsobem. To vám zaručuji, protože to, co já prožívám, je paráda. Takže děkuji, že jste si mě vyposlechli a pokračujeme i nadále. Čo v ňom majú nádej? Tí, čo hľadajú samé dobré veci dá. Aj v skúškach chcem zostať s ním, nehľadím späť, som slobodný. Ježiš, stačíš mi sám. Ježiš, stačíš mi sám. Všetko v tebe mám, viac nechcem. Všetko v tebe mám. S prosbou prichádzam, chcem radosť prežívať. Všetko si chcem zažívať, kde by to bolo. Aj v chvíľach zlých chcem prísť radý. Ježiš je tu, buď oslávený. Ježiš, stačíš mi sám. Ježiš, stačíš mi sám. Všetko v tebe mám, viac nechcem. Všetko v tebe mám. Rozhodol som sa ísť za Ježišom, už nikdy späť, už nikdy späť. Rozhodol som sa ísť za Ježišom, už nikdy späť, už nikdy späť. Svet leží za mnou, idem ku krížu, už nikdy späť, už nikdy späť. Svet leží za mnou, idem ku krížu, už nikdy späť, už nikdy späť. Ježiš, Ježiš, stačí
úžný sám. Všetko v tebe mám, viac nechcem. Všetko v tebe mám, rozhodol som sa i za Ježíšom. Už nikdy späť, už nikdy späť. Rozhodol som sa i za Ježíšom. Už nikdy späť, už nikdy späť. Svet leží za mnou, idem ku krížu. Už nikdy späť, už nikdy späť. Svet leží za mnou, idem ku krížu. Už nikdy späť, už nikdy späť. Halleluja! Buď oslávený, Pane! Vynikajúco. A priatelia, ja by som teraz urobil jednu vec a síce na pár minút by som prerušil tento čas tu na tomto námestí, lebo za chvíľočku sa nám budú meniť kapely a príde iná kapela. Táto bola skvelá, vynikajúca zo Slovenska, ale máme pre vás aj ďalšiu kapelu, ktorá je priamo tu z Hradca Králové. Majú skvelý názov, mne sa veľmi páči, volajú sa, že Rána z milosti. Ak si chcete vypočuť, tak vás všetkých srdečne pozývame. O 18:00 budeme opäť na tomto mieste, opäť budeme hrať, budeme spievať a zároveň bude toto miesto, tu na tomto námestí, to bude miesto zázrakov. Preto ak potrebujete zázrak, príďte. Ak potrebujete, aby niekto zažil zázrak, príďte tiež, môžete ten zázrak zobrať domov. A taktiež, ak aj nepotrebujete zázrak, len ste zvedaví, príďte. A možno ak aj nie ste zvedaví, jednoducho príďte tiež. Budeme veľmi radi, bude to skvelý čas, o 18:00 budeme teda pokračovať. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a my nekončíme, my iba dávame malú prestávku. Môžete sa zatiaľ občerstviť, prípadne si nejakým spôsobom oddychnúť a o 18:00 budeme opätovne, takže nenechajte si to ujsť.